Dovolte mi teda teraz, aby som na začiatok privítal našich dnešných hostí. Máme teda veľmi nabitú diskusiu osobnosťami. Po mojej najvzdialenejšej ľavej ruke vítam pána Jana Benčíka, známeho blogera občianskeho aktivistu, oceneného veľakrát, ale najmä takým tým najznámejším ocenením je teda, že bol ocenený ako biela vrana za občiansku odvahu. Takže vítajte. Potom tu máme pani Moniku Masarykovú, analytičku zo Slovenského inštitútu pre bezpečnostnú politiku a zároveň šéf-redaktorku portálu antipropaganda.sk, ktorý SSPI teda zastrešuje. V strede známa tvár, teda komentátor denníka SME, ale komentátor a spolupracujúci mnohých ďalších slovenských médií, či už v súčasnosti alebo v minulosti, pán Peter Šuc. No a najbližšie po mojej ľavici pán Jaroslav Vrábeľ, šéf-redaktor miestneho alebo teda regionálneho košického denníka Korzár. Takže vítam vás všetkých na dnešnej diskusii. Aby som teda tú diskusiu zo začiatku nejakým spôsobom sa pokúsil zaramcovať, máme tu viac, alebo teda také dve veľké témy. Jednou je teda samotný ten stav médií a mediálneho prostredia, či už súkromných alebo verejnoprávnych, 3 mesiace po tragickej udalosti, ktorá zásadne zmenila fungovanie nielen médií, ale celej spoločnosti na Slovensku. A zároveň tu máme takú tú veľkú tému, ktorou je teda vplyv rôznych alternatívnych a nových médií, ale my sa pokúsime tieto témy nejakým spôsobom spojiť. Mojou takou výkupovou otázkou, možno by som začal od novinárov, je teda, včera to boli presne 3 mesiace, odkedy bol zavraždený Ján Kuciak a Martina Kušnírova. Keby ste to mali vyzhodnotiť, čo sa v slovenských médiách zmenilo vo vašej práci, ako sa zmenil ten mediálny trh, tým všetkým, čo sa za posledné 3 mesiace alebo pred tými 3 mesiacmi stalo. Môžete začať, pán Šuc. Dobrý deň, prajem. Myslím si, že sa zmenila jedna vec, ktorá je dosť podstatná, že ten pohľad na novinárov, ktorý bol veľmi negatívny, sa mierne preklápa na tú pozitívnu stranu. Teda čím ďalej, tým viac je už počuť aj názory, že novinári sú na niečo užitoční, pretože tá nálada, tá atmosféra bola veľmi teda protinovinárska a Ján Kuciak v tomto znamenal a popis jeho práce, o ktorom mnohí ľudia ani netušili, že také niečo existuje, a popis jeho práce a teda s cieľov, ktoré vlastne jeho práca má, tak ja pociťujem vo verejnosti, že existuje určitý vzvrat vo vzťahu k médiám. To by som asi vyzdvihol. Čo sa týka iných zmien, tak ešte jedna vec, ktorá je evidentná, už je negatívna, aj keď mnohí to nepriznávajú, je tá, že si začali dávať mnohí väčší pozor, bohužiaľ aj autocenzúrnym spôsobom na to, čo napíšu a čo hovoria, lebo si uvedomili, že to, čo sa zdalo možné iba v Rusku, tak zrazu je zrejme, že sa stalo možným aj na Slovensku, čo teda objektívne naháňa strach. Ja z pohľadu regiónu, ako to vnímam ja, tak myslím, že médiá po tejto tragédii sa spojili svoje sily a zomkli, tak ako si to nepamätám nikdy predtým. Myslím, že zapli akési pomyselné turbo a pustili sa do najťažších tém vlastne v priamom prenose a za ostatné 3 mesiace podľa mňa vznikli najlepšie články za x rokov, čo evidujem. Taktiež
akoby išla nabok konkurencia. Spojili sa ako, nechcem používať ako veľmi prirovnania z inej sféry, ale ako taký novinársky dream team, ktorý vlastne nehľadí na to, že kto čo má prvý, ale proste hlavným spoločným cieľom je informovať o závažných skutočnostiach. A to tu predtým možno v nejakej miere bolo, ale teraz toto vnímam ako takú zásadnú vec, ktorá sa zmenila. A aj vďaka tomu vznikajú naozaj prakticky každý týždeň veľká kauza, hej, ktorá sa preberá a na ktorú, a to je ďalšia vec, politická scéna reaguje. Hej, aj predtým boli kauzy, ale veľa z nich sa neriešilo, ignorovalo a teraz akoby tá politická scéna, tá vládna garnitúra začala, aj štátne orgány začali na to reagovať. Zanalyzovali Kuciakov text, začali riešiť pochybenia prokurátorov, začali riešiť Talianov, ktorí tu na východe x rokov fungovali a veľa z nás tu na východe sme ani nevedeli, že vôbec sú. A zrazu začali ich riešiť za priestupky, bitky v taxíku, za čokoľvek, čo sa určite dalo riešiť aj skôr, ale miestami to, mne to prípada až trochu ako komické, že teraz za každú cenu sa snažia ukázať, že konajú, ale ako to je fajn, hej, len to malo byť skôr. A určite cítim obrovskú, tak ako Peter spomenul, obrovskú podporu od ľudí, čo sme všetci videli aj na námestiach a toho výsledkom boli aj zmeny na našej politickej scéne. Už len jednu vec k tejto otázke. Čo je podľa mňa neisté, je úprimnosť a dôveryhodnosť tej zmeny v prístupe vlády a štátnych orgánov. Hej? Že či je to niečo systematické, čo teraz akože budú konať, hej, budú proste reagovať na zverejnené informácie a problémy, alebo je to len niečo, čo si uvedomili, že aby sa udržali pri moci, tak jednoducho nemôžu ďalej ignorovať také závažné skutočnosti, ktoré prinášajú médiá. Prinášali ich aj predtým, ale predtým vlastne fungovali naši ľudia a veci boli často neriešené. Ja sa chcem hneď chytiť toho, čo ste povedali o tom, že politická scéna reaguje. A viac menej ste mi zobrali otázku z pier, čo sa týka tej úprimnosti tej zmeny. A možno je to teda nielen na vás, ale aj na pána Šuca, ako by ste na to zareagovali, že aká je naozaj tá reakcia tej politickej scény úprimná, akože Fico stále neodpovedá na otázky, namiesto toho, aby odpovedal na otázky, tak hovorí vtipy o mačkách, a Lašáková taktiež, akože ministerka Lašáková teda prišla s nejakými konšpiráciami, ale zaujíma ma to aj z toho východoslovenského pohľadu. Je to teda aj na východnom Slovensku, ako ja teda nebývam na východe momentálne, ale je to aj tu na cítiť, že tí politici reagujú aj v tých agrokauzách? Mení sa niečo? Ja neviem, ja na rozdiel od kolegu si nemyslím, že by politická scéna nejak reflexne reagovala alebo nejako veľmi rýchlo. Ja skôr vidím určitú stagnáciu, oni sa zľakli toho, čo sa udialo. Samozrejme, tá vražda, sama o sebe vražda ich vydesila tiež. A skôr si myslím, že vo zvýšení autority novinárov cítia viac menej hrozbu, aj ktorej sa budú musieť brániť, lebo mnohí politici majú veľa za ušami, aj za nechtami, aj keď nie všetci, ale dokonca ani nie väčšina.
ale mnohí. Len ešte, čo povedal kolega, taká poznámka k tomu, že keď šéfredaktor Korzára hovorí o tom, že roky nič nevedeli o tých Talianoch, tak to je dosť ako proste, kto už mal vedieť o Talianoch? Rozumiete proste, tak keď už šéfredaktor Korzára nevedel a roky len sa prizeral Talianom, tak kto už tu mal vedieť o nich? Tak polícia ešte, no jasné. Tak ešte jedna poznámka na margo tej úprimnosti, neúprimnosti. Ja sa prikláňam k tej neúprimnosti, keďže v tom období, keď vlastne sme očakávali, že ako tá vládna garnitúra zareaguje, tak témou tejto diskusie sú aj konšpirácie a práve premiér Fico a špička Smeru ako urobili niečo, čo sme predtým poznali len možno u Kotlebovcov a tej partie. A toto bolo niečo také zlomové a negatívne, čo určite vyvoláva veľké otázniky, že či tá zmena, ktorú možno časť verejnosti vníma, skutočne nie je len taká akože na oko, že sú vydesení, že sa zľakli a nič iné im vlastne neostáva. Tým sa vlastne dostávam ku vám, pani Masaryková. Vás by som sa takúto výkopovú otázku chcel spýtať. Už tu teda bol spomenutá hra Sorosom. Ja som teda už naznačil aj rôzne konšpirácie novej ministerky Lašákovej. Aká bola tá, ako hodnotíte vlastne tie 3 mesiace od vraždy Jána Kuciaka, aká bola reakcia aj na alternatívnej scéne, aký to malo dopad na rôzne dezinformácie a hoaxy? Tak v prvom rade by som nehovoril o alternatívnej scéne, ale jednoducho konšpiračná scéna. Slovo alternatívne je také veľmi zhovievavé a veľmi také mierumilovné voči týmto webom, ktoré úmyselne častokrát zavádzajú. Ale čo sa dá povedať k tej vražde, vlastne už niekoľko dní po poprave novinára Kuciaka, viaceré weby pracovali s teóriami, kde hovorili o tom, že Kuciaka napríklad obetovala opozícia. To bol článok, ktorý sa objavil na hlavných správach len niekoľko dní potom, ako prišla táto informácia, ktorý mal teda vyvolať nejaké rozbroje v spoločnosti. Spomínali sme tu napríklad ľudová strana Naše Slovensko. Na facebookovom profile zverejnila informáciu o tom, že bol popravený biely kôň Soroša, spravovateľa rozvratných fondov, za to, že sa vlastne hrabal v cudzích účtoch a v osobných údajoch iných osôb. Čiže bola tam takáto silne negatívna retorika voči nemu. Takisto sa objavovali informácie napríklad v súvislosti s jeho aktivitami alebo činnosťou v oblasti biznisu s potratovými tabletkami. Ďalšia teória bola o tom, že teda prišiel na nejaký tajný nekalý biznis a bolo mu klepnuté po prstoch. A to boli také tie prvé informácie, ktoré sa objavili hneď niekoľko dní, kedy ešte ani polícia nemala jasno. Ďalšie informácie, ktoré sa potom častokrát zinterpretovali alebo teda šírili, boli v súvislosti s protestami za slušné Slovensko, ktoré sa prirovnávali k majdanizácii Slovenska, k tomu, že tieto protesty sú organizované zo zahraničia. Takže to boli také najčastejšie dezinformácie, ktoré sa šírili. Pán Benčík, na vás v podstate podobná otázka, nakoľko vy tiež sledujete aktivity Kotlebovcov a rôznych dezinformačných webov. Ako by ste vy zhodnotili vlastne tie posledné 3 mesiace? Zmenilo sa? Pretože vy to sledujete dlhodobo. Čo sa vlastne zmenilo v aktivitách trebárs aj Kotlebovcov a rôznych žoldnierov a podobne? Tak aby som nadviazal na pána Šulca, ktorý hovoril o tom, že zrásla autorita novinárov a nejaký rešpekt voči ním, báš strach a obavy, by som povedal, od teda niektorých častí politickej scény alebo ľudí, ktorí teda majú niečo za nechtami, to je pravda. Takisto vstúplo renome u ľudí, ktorí sú, dajme tomu, podobne názoru orientovaní ako my. Ale je zaujímavé, že tá konšpiračná scéna a extrémistická, čo sa aj dalo samozrejme čakať, táto prijela presne tak, ako tu hovorila pani kolegyňa.
hneď začali vlastne útoky na Kuciaka, nebo jeho, na jeho snúbenicu. Bolo to úplne žalostné. Aby som sa ešte vrátil tej bratislavskej stránke Kotlebovcov, lebo na nej to bolo uverejnené o tom, že to bola nejaké, že to boli vlastne zámerne obetované nejaké šorošové či americké kone. A v zápäti potom tá stránka zmizla a oni sa od nej dištancovali, tvrdili, že oni nerobili. No to je taká historka dôveryhodná asi, pretože práve s touto stránkou boli spojené v minulom roku dva vlastne ich také najväčšie škandály, ktoré sa rozšírili všade po internete, dokonca tá dostali až do normálnych tlačených médií. A to prvá bola tá, že práve na tej stránke bol zverejnený status Mizík, poslanca Mizíka, za ktorý je trestne stíhaný v súčasnosti, kde tam teda mal výhrady k tomu, že prezident ocenil ľudí, ktorí teda sú Židia, podľa neho židovské národstie, alebo Rómovia. To bola druhá bola taká tá srandistická, kde sa dostala až za hranice do Maďarska a do Čiech, že vystúpili Kotlebovci na nepravý kriváň. A to, aj to bolo na tej stránke. Ani raz sa by Kotlebovci nedištancovali, nepovedali, že to nie je ich stránka. Až toto ich primelo k tomu, že teda začali tvrdiť, a to ich samotný podpredseda Uhrík, svetosvete tvrdili, že to nie je ich stránka, o ktorého nemali spoločné, pretože videli, že tu na už to značne prestrelili a dali potom iné stanovisko. To súčasné stanovisko vyzerá ako? Tak to ich stanovisko je také, že samozrejme je toho ľúto a tak ďalej, ale sú proti tomu, to, čo nazvajú oni zneužívaním, sú proti zhromaždeniam za spravodlivé Slovensko, sú proti opozícii a tak ďalej. Najlepšie to, že oni tvrdia, že sú protisystémoví a práve oni, teda extrémisti a konšpirátori, vyťahujú tých najhorších systémových kostlivcov zo skrine ako Mečiar, Harabín a podobne. Nie len Mečiar a Harabín, ale v podstate tá retorika do veľkej miery kopírovala to, o akú retoriku sa snažil aj Robert Fico. To je viac menej otázka na každého a ktoréhokoľvek z vás, ako toto vlastne hodnotíte, že títo bojovníci proti systému viac menej nie že za opozíciu, ale vyslovene za tých, ktorí 10 rokov vládli kopu. No, možno nie prvýkrát, ale naozaj opakovane sa im stáva, že ocenia, že sa napíšu, že my si sa máme veľké výhrady voči Ficovi a voči tomu, ale v tomto napríklad má pravdu a podobne. A to sú napríklad tie postoje, čo sa týkajú NATO, Európskej únie a podobne, keď na ne niekto zaútočí. Ja by som ešte možno nadviazala, bola tá otázka, že prečo vlastne premiér Fico využil tú Sorošovú kartu v tých kritických momentoch. Ono, treba to vnímať v kontexte toho, ako sa slovenská verejnosť stavia možno ku konšpiráciám všeobecne. Spomedzi krajín V4 sú Slováci najnáchylnejší veriť konšpiračným médiám a za konšpiračným teóriám. Prednedávno vyšiel taký výskum, ktorý robila spoločnosť, myslím, že Focus. Globsec Trends, áno. A spomedzi krajín Polsko, Maďarsko, Česko, Slovensko jednoznačne viedlo v tom, koľko ľudí verí konšpiráciám. A teda napríklad také najrozšírenejšia konšpiračná teória, ktorá hovorí o tom, že vlastne útok na dvojičky zorganizovali vláda americká, a teda nie Al-Kaida, tak tejto konšpiračnej teórii verí až 37% Slovákov, 39, pardon, kým v Čechách, v Maďarsku a v Poľsku je to okolo 15%. A taká druhá najrozšírenejšia konšpiračná teória, ktorá hovorí, že Židia majú priveľkú moc a tajne ovplyvňujú prácu vlád a inštitúcií po celom svete. Ja by som sa aj len tak cvične opýtala, že či si myslíte, že koľko percent Slovákov verí tomuto výroku? Je to viac ako predtým, je to až 52% Slovákov. Čiže väčšina Slovákov si myslí, že Židia ovládajú svet. Čiže tie výroky premiéra Fica by bolo dobre možno vnímať aj v tomto kontexte, že jednoducho útočil na taký ten presvedčenie ľudí, ktorí možno ani nevedia, že tá pravda, kde je tá pravda, aká je, ale majú pocit, že tá pravda je zahmlievaná a nikto vám vlastne naozaj nepovie, ako to je. Na druhú stranu, ak môžem kontrovať, tak v zásade sa hovorí, že ten ťah Sorošom veľmi nevyšiel a že Slováci teda na Soroša a na tieto konšpirácie nepočúvajú. Možno, pán Šuc, vám by som posunul slovo, pretože vy ste k tomuto aj konkrétne, viem, že písali nejaký komentár. Ja som k tomu napísal aj komentár, no k tomu Globseku a tak ďalej. K tomu jedna veta, ktorá je, myslím, veľmi podstatná, že tam aj v iných, na iné otázky, na iné hodnotové postoje vznikla veľká diera, veľká priepasť medzi Českom, Maďarskom a Poľskom, čo je teda samý Vyšegrád a nám najpodobnejší revír.
a teda Slovenskom, je tam pomerne veľká priepasť 15 až 20 bodov, nielen v otázke konšpirácie, ale všetkého možného, napríklad otázka na NATO, či NATO je dobrá vec alebo zlá vec, a tak podobne, čo z nás robí, čo robí zo Slovenska, napriek tomu, že nemáme ideológov typu Orbána, alebo ideológov typu Kačinského, alebo ideológov typu Klausa, ktorí sa jednoznačne vyhraňujú voči globalizácii a atlantizmu ako takému, aj Európskej únii samozrejme, tak napriek tomu, že nemáme takých analytikov, takých ideológov, tak Slovensko je ďaleko najohrozenejšia krajina, teda celé Európskej únie v tom zmysle, že keď dôjde k nejakým geopolitickým pohybom alebo vážnejším štrukturálnym zmenám, čo nie je vôbec nepravdepodobné, dokonca v dlhšom časovom horizonte to je pravdepodobné. Teraz si zoberte napríklad talianske voľby, hej, to je úplný granát, hej, do celého Bruselu, tie talianske voľby. A jednoducho v takej situácii, keď dojde k nejakému deleniu, tak Slovensko je najzraniteľnejšie práve preto, že tú verejnosť má vyloženie takú najpofidelnejšiu proste čo ukázal tento prieskum. Ja vidím napríklad v Maďarsku majú Orbána, čo je asi trikrát horšie ešte ako Fico, ale keď napríklad bol nejaký zákon, povedzme, o zdanení internetu, tak tam vyšli do ulic 100 tisíc mladých, hej. 100 tisíc ľudí v Budapešti a z toho 90% bolo mladých, čiže tá nová generácia, tak a vôbec aj napríklad bola situácia, že univerzita v Debrecine udelila štátne vyznamenanie nejakému Putinovi, hej, nejakému Rusovi Putinovi. Neviem z akého titulu, ale proste dala vyznamenanie, alebo honoris causa, tuším, Putinovi, hej. No a na to sa zase bola obrovská demonstrácia aj na tej univerzite, aj v Budapešti, že prečo dávajú Putinovi, hej. No a takú mládež, ktorá by nebola citlivá na toto, senzibilná na tie všelijaké konšpirácie a Rusov, teda Slovensko postráda, alebo teda do značnej miery postráda, čo z nás robí naozaj veľmi zraniteľnú krajinu do budúcnosti. Ešte keby som povedal niečo k tým konšpiráciám o Kuciakovi, tak ešte sme na tom veľmi dobre, lebo čo sa týka konšpirácie o Kuciakovi, tak ešte neodznela tá najhlavnejšia, neodznela teda nie len tu, ale vôbec na Slovensku, ešte neodznela tá najhlavnejšia, že Kuciak vlastne je vymyslená postava, on ani neexistuje a proste všetci, a že proste všetci sme si ho vymysleli, aby sme... Podnešku bude existovať zrejme. Prosím, a je vymyslená postava len preto, aby sme zvýšili autoritu novinárov. Toto ešte, kým toto nie je, tak sme na tom ešte dobre, lebo ja sa stavím, že ešte toto aj toto príde. Len dve poznámky. Toto kedy som čítal aj o sebe dávno, že ja som tiež len nejaká vymyslená postava. Že... A druhá je tá, že to. Pán Šus hovoril, že nemáme Klausa, no a tak my sme menší národ, Klausa nemáme, máme Ľuboša Blahu. Tak... Čiže predsa niečo máme. To je neporovnateľné. Ja viem. Keď už bola reč o tých prieskumoch, tak mňa napríklad znepokojuje aj ten, podľa ktorého až... štvrtina mladých ľudí, myslím od 18 do 25, uvádza ako prvý alebo jeden z dvoch hlavných zdrojov svojich informácií alternatívne médiá alebo podľa tých názvov uvedené tie známe konšpiračné alternatívne weby. A aj keď z pohľadu regiónu vlastne tematicky tie správy alternatívnych médií a konšpiračné články sa týkajú často zahraničia, alebo teda nie priamo regiónu východného Slovenska, aj zatiaľ nikto na fotke neprimontoval migrantov na vlak na Košickej stanici, hej, len napríklad v Čechách. Ale čo je znepokojivé, je to, že máme malé deti, máme rodičov, máme starých rodičov a keď si uvedomíme, že vlastne ten trend nebezpečnosti
tých zdrojov a toho, že, čo prijímajú cez tie sociálne siete a oni to nevedia často správne identifikovať, tak vlastne, a nie tak tematicky, ako ten spôsob príjmania tých informácií je nebezpečný. Hej. A toto je niečo, čo nás vlastne v tejto aj v najbližšej dobe čaká, ako sa vysporiadať s týmto. Hej. Videl som, neviem, či pán Benčík, to bolo len nejakých pár ako diskusí alebo prednášok na školách, hej. Ale ja keby som bol na ministerstve školstva, tak ja by som cez štát zaplatil, aby pán Benčík proste urobil turné po možno už aj po základných školách na druhom stupni a aby tie deti, hej, v rámci nejakej mediálnej výchovy, videl som, že existuje aj manuál pre stredoškolákov, takže toto je niečo, čím by sme sa mali zaoberať a je to aj jedna z ciest, ako bojovať ako s takýmito rizikami. OK. Nezdá sa to, ale už skoro pol hodiny diskutujeme, takže kľudne, ak budete mať otázky, tak ja to čoskoro k vám otvorím. Ale veľa takých širších tém sme otvorili a ja by som sa chcel vrátiť k jednej konkrétnej a trochu si zabrdnúť. Hovorili sme teda o tom, že na Slovensku konkrétne sme na tom, čo sa týka náchylnosti ku konšpiráciám, teda aspoň podľa jedného konkrétneho prieskumu, ešte horšie než v takom Poľsku alebo v Maďarsku. V Poľsku a v Maďarsku, obzvlášť v Maďarsku, prakticky nefungujú nezávislé médiá. Ako je potom možné, že zrovna na Slovensku sme k tomu náchylnejší, zlyhávajú slovenské médiá? Ja by som to skôr videl v tom, že tá mediálna nesloboda, alebo teda nie je nesloboda, ale povedzme obmedzenosť aj ako štandardných médií, hej, ktoré skúpili oligarchovia blízky Orbánovi, alebo teda zanikli ako nepsabačák, tak skôr to je realita, 2 roky stará, predtým tie médiá boli teda pluralitné a relatívne nezávislé, aj keď všetky inklinovali k nejakej strane, viac ako to vidíme na Slovensku, tak skôr to vidím v tom, že tie médiá si donedávna ešte plnili tú funkciu. A ďalšia vec je potom tá, že samozrejme tá väzba medzi mediálnou realitou a medzi tým, ako to vníma, ako vníma svet širšia verejnosť, nie je nejaká priama alebo nejaká lapidárna v tom zmysle, že mnohí napríklad majú tendenciu si myslieť pravý opak. Ja som veľakrát ešte, keď som niekedy veľmi dávno sledoval diskusie, čo je už asi 10 rokov na sieťach aj pod mojimi komentármi, tak tam boli názory, že práve preto, že je to mainstream, no tak on si myslí niečo iné. Hej, že proste to nemôže byť pravda, lebo to je názor mainstreamu. Hej. Čiže je tam aj istý truc, mnohých ľudí, ktorí to majú nejak v mentalite. Čiže ak by médiá na Slovensku začali písať, že svet ovládajú Židia a Soros, tak ľudia by si mysleli, že svet neovládajú Židia a že Soros za nič nemôže? Nie, tak to je extrémny príklad, hej, to je extrémny príklad, ja to hovorím ako že aj takí existujú, ktorí jednoducho tak už neveria tradičným médiám, majú taký odstup od nich, že sú schopní napísať, že presne preto, že to napísal nejaký mainstreamový článok, hej, alebo mainstreamový titulok, mainstreamový novinár, tak on si myslí, že proste pravdou bude zaručene opak. No, v zásade potom tú otázku môžeme natiahnuť trochu ďalej, že ak to teda nevysvetľujú médiá a stav mediálneho prostredia, pretože ten je na Slovensku v súčasnosti jednoznačne lepší ako trebárs v Maďarsku, tak prečo na Slovensku sú tí ľudia tak náchylní veriť dezinformáciám? Tak to... Nechcete, aby som teda hanobil národ, hej, pretože to by bolo hanobenie, to by bolo... A to je trestné, hej, hanobenie národa ešte už či už nie je, ale neviem, no ale aj tak by som sa toho nerad dopustil. Hej. Proste
Nie, ako verejná diskusia na Slovensku bola dlhodobo a to sledujem, hej, menej kvalitná ako napríklad česká verejná diskusia alebo poľská verejná diskusia, ktorá je veľmi sofistikovaná, lebo keď je, teda poľsky neviem, ale dá sa to čítať, hej, keď niekedy dostane, si kliknem, hej, na tom internete, tak tam sú sofistikované debaty aj v čitateľských názoroch. Hej. Proste tá úroveň je o poschodie vyššie. A v Čechách to si môžete nájsť aj vy, lebo to je úplne blízky jazyk. Tak vyplýva to z toho, ale čím to je spôsobené? Proste je tu v Šarapati tu nižšia politická, menšia politická kultúra. Slovensko nikdy nemalo, alebo teda malo krátky čas demokraciu, aj tú demokraciu neprijímalo veľmi za svoju, hej, myslím, tým prvú republiku. A tie negatívne dedičstva mentálne, ktoré sme si preniesli z komunizmu, proste trvajú asi dlhšie. Ja iné vysvetlenie na to, čo ste sa pýtali, nemám. Ja by som len doplnil, však sa hovorí o tom, že Slováci sa majú tú tendenciu vidieť sa vždy ako nejaká ubohá obeť, že my sme boli vždy len tí poddaní, ktorým po hlavách dúpali cudzí páni, či to bolo za Uhorského kráľovstva, Rakúsko-Uhorská, alebo za Československa. Tak to zľahčujeme, akože my za nič, takže od toho je len už kroši k tomu, tak zase nás iní ovládajú, samozrejme. No ale hovoríte, že z čoho sú nejaké konšpirácie, ja vám poviem skúsenosť vlaku, teraz nastúpim do kúpe, sedia tam dve staršie ženy a pýta sa ma, kam idem do Košíc, no aj tak sa budeme mať čo rozprávať a hneď sa pýta, čo hovorí na to, že Číňania idú na mesiac a na druhú stranu mesiaca sa idú pozrieť. A no však to je fajne, nech idú. Budeme niečo vedieť nové a nové. No hej, ale čo to spraví s počasím a s týmito vecami, veď to má strašné dôsledky. No sa snaží vysať, že to samozrejme s tým nemá nič spoločné, no ale neúspel som. A ešte potom možno taký posledný faktor, stav alebo teda systém fungovania nášho školstva, že sme odjakživé naučení preberať informácie bez toho, aby sme si ich nejako overovali. Je to skôr o pasívnom príjmaní toho, čo nám hovorí nejaká autorita. Menej dôrazu na nejakú diskusiu, výmenu názorov a to je možno aj to, na čo sa teraz väčšina, aj nielen mimovládok, ale aj médií, aj vlastne, ako ste spomínali, tú príručku kritického myslenia, ktorú vydal denník Gen sústredia. Jednoducho podporiť v tom v ľuďoch nie je to, aby prebrali automaticky ten názor, ktorý hovoríte vy, alebo ten typ pohľadu na vec, ale aby jednoducho si dali tú námahu, overili si podávanú informáciu z viacerých zdrojov, aby si na to vytvorili nejaké, aby dali trošku viac energie a námahy tomu overiť si to, čo sa povie. Alebo z besied s mladými ľuďmi na školách, taký poznatok, že odkiaľ beriete informácie aktuálne o svete, o politike a tak. No však z Facebooku, nie? No alebo na sociálne siete. No a čo si tam hľadáš? Však nehľadám nič to, čo mi príde na stránku. Čiže teda keď mám kamarátov, ktorí veria konšpirácie a zdieľajú všetky tieto sprostosti, tak čítam len to, nič iné nečítam. Ja by som to dokonca možno trochu prirovnal aj k tomu, čo sme zažili pri tzv. Nebankových spoločnostiach, hej, ktoré tiež predtým neboli, prišli a pre veľa ľudí to bola nová príležitosť. Aj oni čelili takým manipulatívnym komunikačným technikám, sľubovali im niečo, čo nebolo reálne. Ako dnes vidím určitú paralelu v tom, že priniesla to doba. Ako, samozrejme, do určitej miery sme za to zodpovední všetci. Aj tradičné médiá, aj naše školstvo, aj ako úroveň verejnej diskusie, aj proste verejnosť a musíme určite to, ako jasne netušíme, že ako dlho to potrvá a či to bude ešte ďalej naberať na intenzite, ale ja by som to bral do určitej miery ako niečo, čo je prirodzené, proste tá možnosť, tú možnosť priniesol Facebook, ľudia to využívajú, niektorí ľudia pochopia a naučia sa lepšie pracovať so zdrojmi, s informáciami a niektorí ľudia proste budeme musieť, existujú
rôzne skupiny ľudí a bude musieť rešpektovať aj to, že niekto proste sa našiel, takto vidí svet a nedokážeme sa v spore alebo v diskusii zhodnúť, ani my ho presvedčiť, ani on nás, čiže tá určitá skupina ľudí pri tom ostane a ako je to realita. Ja vidím niekoľko zaujímavých otázok v slajdo a kľudne by som ich zobral, ale predtým by som dal prednostne príležitosť vám a vidím tam jednu ruku už vzadu, takže nech sa páči. Poprosím vás aspoň krstné meno potom. Dobrý večer, Igor Košice. Ste tu známi novinári, ktorí keď píšete, tak sa pod svoje články aj podpíšete. Spomína sa tu hoax, konšpirácie. Prvá konšpirácia, a tí starší si to asi pamätajú, je v roku 89, keď počas dnešnej revolúcie policajti zabili študenta Šmída. Kde je hranica, otázka, kde je hranica medzi tým, že ja ako novinár pomenujem problém a potom chcem alebo nechcem ovplyvniť verejnú mienku, alebo chcem byť novinár ako sudca. A chcem súdiť. A druhá otázka, tým, že ste tu zástupcovia printových médií, tlačovín, skúste tak sa zamyslieť a pomenovať čitateľnosť v súčasnosti, denníkov a čitateľnosť pred 15 rokov. Ďakujem. Myslím si, že tá druhá otázka bola veľmi jednoznačná, tak skúsme treba začať s tou. Aj tá čitateľnosť u vás v regionálnych denníkoch, teda klesá, neklesá, ovplyvňujú to nové médiá? To by som ani nepovedal, pretože keď porovnávam čítanosť nášho webu, ktorý vlastne už x rokov neustále rastie, tak my ako necítime, že by ľudia nejak masívne vyhľadávali alebo preferovali tie alternatívne médiá. Ako je to, možno znie to paradoxne, ale ako určite to nejakým spôsobom nezaznamenávame. K tej prvej otázke, ja by som to poňal tak, ako čo sú základné princípy novinárskej práce? Hej? Uviesť fakty, nezamlčať podstatné fakty a urobiť určitú interpretáciu v zmysle tých novinárskych zásad. Ako tam sa môžeme baviť, hej, že či je ten text urobený dostatočne profesionálne, či je urobený dostatočne vyčerpávajúco, či sú oslovené všetky podstatné, všetci podstatní aktéri. Ale vlastne ako nevnímam to tak, že by sa médiá pasovali do role sudcu. Hej? Preto je aj dôležité, aby čitateľ kriticky premýšľal a urobil si napríklad názor na základe prečítania dvoch alebo viacerých médií. Ale toto je podľa mňa úloha médií, že uviesť relevantné fakty a ponúknuť tomu čitateľovi určitú interpretáciu v zmysle rešpektovania novinárskych zásad. Hej? Čo práve tie alternatívne weby často nerobia. Hej? Oni varia vlastne nie z toho, čo sa vie, ale oni varia z toho, čo sa nevie, hej? Kde často teda sa dá tvrdiť všetko, lebo sa to nedá ani vyvrátiť. Hej? Ja si myslím, že súčasné slovenské médiá odvádzajú kvalitnú prácu a
aj preto nepripisujem nejakú ako majoritnú zodpovednosť tomu rozmachu tých alternatívnych médií nejakému nedobrému stavu súčasnému slovenskej žurnalistiky. Pán Šuc vyzeral, že nie úplne súhlasí v niektorých momentoch. Nie, takže... nie, to je asi v poriadku. To je asi tak niečo som ešte na toto Margo chcel povedať, ale takto, že ten rozdiel, alebo tá línia medzi tým, že médium je sudcom, alebo nejakým ideovým vodcom, hej, tak viac menej leží u každého jednotlivca zvlášť. A neexistuje nejaká komplexná redakčná línia, hej, aj keď sa môže zdať, že v niektorých novinách je, ale to je dané tým, že to je dané viac takou určitou stádovitosťou, teda prispôsobením sa nejakej väčšine, ktorá má ideologický príjm, ako sú tam rôzne tlaky, samozrejme, ako nepriame, ale že by existovala nejaká redakčná politika, ktorá by smerovala či k sudcovstvu, alebo či k nejakej ideologickej preferencii, také na Slovensku nie je, zase na rozdiel od Maďarska, kde sú napríklad, dnes sú všetky printy, takmer všetky printy vyložené fidesácké. A oni sa tým ani netajá. Oni sa tým ani netajá, že podporujú Fides, a oni to berú ako normálne, ale bralo sa to normálne, aj pred Orbánom sa to bralo ako normálne, že ten nepsabačák podporuje socialistickú stranu a normálne, jednoducho, nikto to nejak nespochybňoval, my sme na tom, ako si myslím, ako kultúrne lepšie a ani teraz nejakého centrálneho rukovoditeľa, ktorý by to nejak ovplyvňoval alebo riadil. Ono v zásade vy máte to privilegium, že ste komentátorom, čiže vy možno ste v niektorých momentoch viacej tým sudcom, ale predpokladám, že tiež sú isté hranice alebo isté zásady, z ktorých musíte pri tom vychádzať. Tak určite sú nejaké hranice, tak to je vulgarizmy, to sa nepoužívajú, aspoň zatiaľ. A tak ako viete, to je ten problém, že na Slovensku je možné všetko, aj toho pravý opak. Takže niekedy tie hranice sú zvalené, pretože tá situácia niekedy na politickej scéne je krajná. A akokoľvek sa bránite, ale musíte nasadiť expresívne a super expresívne výrazy, aby ste vôbec pomenovali ten dej. Čo je podstatné aj preto, lebo trebárs práve na tých konšpiračných weboch nie sú, ako tu spomínal kolega, žiadne limity, povrazy ani mantinely. A môže sa zdať, že keď budú opisovať nejakú korupčnú kauzu, tak budú ostrejší ako proste trebárs ja, hej, čo potom spätne znižuje komentátorskú autoritu, že predsa keď to vedel napísať nejaký skaderúka skaderoha proste na nejakom blogu, ktorý číta 36 ľudí a ja to neviem tak pekne napísať, tak aj to ženie človeka, aby aj prekračoval určité medze. Samozrejme, to, čo si treba strážiť a čo si strážim aj ja, sú napadnutelné, žalovateľné veci. Ja osobne som nebol žalovaný 22 rokov, takže si to strážim asi dobre, ale viete, lebo potom skombinovať ostrosť a priamočiarosť s tým, že sa vyhnete súdom, je jedna z najťažších vlastností, ktoré potrebujete v tejto profesii. No. Pani Masaryková, my sa tu točíme okolo tých rôznych fake news a v podstate aj z tej otázky by som sa ja chcel odraziť k tomuto. Ako teda rozoznať, vediete teda ten portál antipropaganda.sk, ako rozoznať propagandu a fake news a dezinformácie od dôveryhodných informácií, od médií?
Jedna vec je teda, ako odlišiť tie médiá, druhá vec je, ako odlišiť tie informácie. Začala by som tými médiami. No, rozdiel medzi tradičnými a tými konšpiračnými médiami je v tom, že, ako už tu bolo spomenané, tak tradičné médiá sa snažia poskytnúť viacero pohľadov z rôznych zainvolovaných strán. Uvediem príklad, keď sa teda stáva nejaká, neviem, budova v Bratislave, ktorá je namietaná verejnosťou, tak novinár poskytne priestor ako developerovi, tak ochrancovi životného prostredia a takisto samospráve, ktorých požiada o vyjadrenie, uvedie všetky tri strany. Konšpiračné médium alebo teda nejaké dezinformačné médium si už túto nadprácu alebo robotu nedá. Takisto najčastejšie pod každým serióznym a relevantným článkom je podpísaný nejaký konkrétny autor, ktorého viete kontaktovať, viete minimálne dohľadať si jeho profil, viete, máte mailovú adresu uvedenú prípadne, na ktorú sa viete obrátiť s nejakými sťažnosťami, pripomienkami k tomu textu. Čo sa týka dezinformačných médií, tam takéto väčšinou nebýva. Bude to nejaká skratka alebo je to nejaký pseudonym. Ďalším takým znakom je, že opraviteľnosť, alebo v prípade teda, že keď štandardné médium upozorníte na nejakú chybu, väčšinou existuje proces zverejnenia opravy, ospravedlnenia, ale je to jednoznačné, že teda že došlo k chybe. A zároveň vlastne, čo je najpodstatnejšia vec, v prípade tradičných médií prebieha oveľa zásadnejším spôsobom fact-checking, teda oveľa prísnejšie sa hodnotí, ako nejakú informáciu prehlásime za pravdivú, teda je overená z viacerých zdrojov a v ideálnom prípade je teda zdroj uverený, teda uvedený. Pardon. A čo sa týka tými informáciami, ako rozlišiť falošné od tých správnych alebo teda od tých skutočných, asi je najlepšie si túto istú informáciu prehnať cez Google. Asi lepší spôsob neexistuje. Keď vám vyhodí túto konkrétnu informáciu niekoľko webov, ktoré sú všeobecne medzinárodne považované za rešpektované médiá, prípadne tlačové agentúry, ktoré si nemôžu dovoliť uverejniť nejakú falošnú správu, ktorá by poškodila ich renome, v tom prípade sa dá predpokladať, že táto informácia sa zaklala na pravde. Keď sa táto informácia neobjaví nikde inde, prípadne v nejakej inej mutácii, tak vtedy treba spozorniť. A podobne tak sa treba pristupovať aj čo sa týka obrázkov. Častokrát sa zverejňujú rôzne obrázky z konfliktných zón. Bol teraz príklad prednedávnom o jednom dievčatku, ktoré bolo na troch rôznych fotkách v konflikte v Sýrii nafotené a bolo to vlastne počas záchrannej akcie. Toto dievčatko si podávali z rúk do rúk rôzni záchranári. A táto informácia sa potom objavila na konšpiračných weboch ako dôkaz toho, že je to zinscenované a že toto jedno dievčatko používa nejaká tajná sila na to, aby vlastne vytvárala dojem, že teda prebieha niekde nejaká kríza. Čiže takúto funkciu má Google, cez Google Images viete nájsť, kde vlastne táto fotografia sa objavila prvýkrát, aká je pôvodná verzia, či je upravovaná a podobne. Také rozlišovacie znaky sú teda všelijaké niekedy, keď teda nemám čas na Google, lebo nemám chuť sa mu venovať, čo je väčšinou, tak pomôže zdravý rozum. Jednoducho, keď máte napríklad správu, že 30 migrantov v okrese Plzeň vybehlo z autobusa, ktorý prišiel z Nemecka a rozbehlo sa do poľa, 30 migrantov, no tak nepotrebujete googlovať, jednoducho viete, že to je blúd. To proste je blúd, hej, to neexistuje, že by 30 migrantov v autobuse prišlo z Nemecka. Buď máte nejakú predstavu o svete a viete, čo je reálne, čo je racionálne možné a čo je iracionálne a nemožné, tak jednoducho máte svoju vlastnú rozlišovaciu platformu. Poviem ten najbrisknejší prípad, hej, tie dvojičky, keď sa vás neustále pýtajú, že ako je možné, že pri 600-stupňovej teplote proste boli roztopené nejaké oceľové konštrukcie, tak ja hovorím, že ja neviem, pretože som to v živote neštudoval a neviem si predstaviť, ale viem si predstaviť inú vec, že všetky moje poznatky, ktoré mám o svete tak a Amerike, tak vylúčujú, že by také niečo zorganizovala americká vláda. Proste to je nemožné. To je nemožné, poprvé, že by také niečo, že by to niekoho napadlo, že by si 3000 ľudí pozabíjali preto, vlastných ľudí by 3000 pozabíjali ľudí preto a pritom nie hoci akých ľudí, ale pomerne
pomerne bohatých a majetných a tak ďalej a tak ďalej. A to je poprvé. A podruhé, aj keby to zorganizovali, tak by to nikdy nemohli uskutočniť, pretože je nemožné. Je nemožné, pretože keby to zorganizovali oni, no tak na to potrebujú stovky, tisíce ľudí, veď to nie je žiadna sranda, proste tam nejakým spôsobom tie, či už teraz neviem, či už lietadlami, či už, alebo nejakým spôsobom zvnútra, zvnútra podpáliť tie bloky, hej, tie dve veže, hej. Čiže na celú tú konštrukciu by potrebovali množstvo ľudí a je absolútne vylúčené, že by takáto vec neušla. Že by si vôbec niekto trúfol takúto vec, lebo to proste neexistuje udržať tajnosti. Na rozdiel od tých Arabov z Al-Kaidy, medzi ktorých samozrejme je veľmi ťažké, aby predikli agenti tajnej služby. Čiže jednoducho niekedy je proste zdravý rozum. Proste to nie je možné, to je absurdné, že by si niečo také zorganizovali Američania. To proste všetko, čo viete o ľuďoch a o ich motiváciách, tak jednoducho to neguje. Ale keby sa napríklad objavila nahrávka v médiách, kde sa prezident amerických štátov k tomu priznáva v telefonáte s nejakým druhým človekom, verili by ste tomu? Mne pravdepodobne nie, ale dneska nie. Sú mnohé programy, ktoré vám vedia na základe nahrávok. Presne tak, že sú rôzne programy, ktoré vedia vymeniť tvár človeka v inom videu, ako teraz je to ešte možno v plienkach, ale hovoríme o situácii, ktorá bude možno o 50 rokov, kedy. Okay, ja by som chcel ešte využiť to slajdo a zároveň teda tých z vás, ktorí nás sledujete online, vyzvať, aby ste nám tie otázky posielali cez to slajdo, stačí ísť na slido.com/ceke, pretože nám chodia zase raz otázky aj do správ, aj pán Andrejčak nám napísal správu, že sme strašne ubohí a jednostranní, pretože sú to všetci zástupcovia z jedného chlieva a pretože tu nie sú aj zástupcovia tzv. Konšpiračných webov, s čím nevyhnutne súvisí sú otázka, ktorú nám už predtým cez Facebook niekto poslal, či je vôbec možné zistiť meno autora, keď teda máme niekoho pozvať, ktorý šíri na internete dezinformácie. A to je možno aj predovšetkým možno na vás, pán Benčík, by som toto smeroval a potom teda aj na vás, pani Masaryková. Ako dokážeme na internete odhaľovať tých, ktorí šíria dezinformácie a propagandu? Tak pokiaľ majú nejaký falošný profil, tak niektorí sú natoľko duchaplní, že tam síce majú, čo ja viem, ako meno Ohnivý drak, ale hore v linku vidíte, že Janko Kôrka. No. Potom sú iní trochu sofistikovanejší, majú tam falošné meno, no ale potom tam majú zrazu dialog s manželkou, ktorá vidíte, že sa volá, čo ja viem, Diana Buchtová. Treba. A ešte rôzne iné veci tam, zase sa tých ľudia prekesnú. Uverujem tam nejaký obrázok, kde je ich meno napríklad, nejaký doklad, lebo čo. Ja sa pýtam napríklad aj kvôli tomu, že v Česku je taký známy portál, Aeronet, myslím, áno, ktorý dodnes sa vlastne nepodarilo poriadne zistiť, kto ho vlastne prevádzkuje. Ale teda nebavme sa o Čechách, bavme sa o Slovensku, že kto sú teda tí ľudia, ktorí na Slovensku šíria dezinformácie a propagandu a možno by som to rozšíril aj o otázku, že prečo to robia. Práve na ten Aeronet v Čechách som chcela nadviazať, že je to taký vypuklý príklad toho, ako je to náročné, že český tím investigatívnych reportérov sa ani po vytrvalej námahe nepodarilo sa im odhaliť to vlastnícke pozadie, alebo teda kto to je, či už cez rôzne registrácie na neznámych adresách, snažili sa fyzicky vypátrať tieto osoby, snažili sa zamerať, odkiaľ prichádza nejaký signál, takže akože nie je to veľmi jednoduché, nie vždy je to 100% možné. Najčastejšie, ďalší príklad, keď si bol prednedávno taký blog zverejnený, kedy sa jeden bloger kontaktoval redakciu takéhoto dezinformačného média, teda, že či môže pre nich písať ako články a potom na základe toho uverejnenia taký blog, kde vlastne hovoril o tom, ako prebiehala spolupráca. Nie som teraz presne istá, ktorý denník to bol. A bez toho, aby si... To boli, myslím, hlavné správy, ak to bolo na Slovensku. Hej, áno, jasné. Takže hlavné správy na základe toho, že akým štýlom on im posielal články, na základe vymyslenej webovej, teda e-mailovej adresy, bez toho, aby si overili, kto to je. To je možná odpoveď na tú otázku, že či sa dá dopatrať, že kto sú tí ľudia. Tá redakcia v mnohých prípadoch podľa mňa ani sama netuší, že kto sú tí ľudia, ktorí pre nich prispievajú. Pre nich zaujímavé to, aký je ten článok čítaný.
koľko akú majú vysokú návštevnosť stránky, ktorá potom je zaujímavá vlastne pre platenú reklamu. A to je možno aj odpoveď na tú otázku, že prečo to robia. Že tam bude pravdepodobne najsilnejšou motiváciou ten ekonomický zisk. To je systémový problém jeden v tom, že fejková správa, hoax, je z podstaty veci kobečne, teda hovorím všeobecne, nie jednotlivo, ale všeobecne platí, že fake je kobečne zaujímavejší, príťažlivejší ako seriózna správa. Pretože jednoducho ľahšie vymyslieť to, že 30 migrantov v okrese Plzeň ušlo z autobusu do poľa, ako sa s tým reálne stretnúť v živote. A jednoducho oni to uverejnia aj s fotkou, kde je ten autobus a nejakí naozaj tam Afganistanci tam pobehujú okolo autobusu, čo asi zrejme nie je úplne, čo sa zrejme stalo možno niekde inde. No a komerčne, pretože tam ide o peniaze, tak je to zaujímavejšie, ako povedať, že sa to nestalo. To je jeden dôvod, ktorý robí teda tradičným médiám vážnu konkurenciu. Tak to už bolo aj veľakrát definované, že tých dôvodov môže byť viac. Niekto to robí z... kvôli biznisu, niekto to robí kvôli politickému prospechu, niekto to robí z vlastného presvedčenia, niekto to robí anonymne, niekto sa k tomu vlastne prihlási. Hej, ten prípad, to bol vlastne tie hlavné správy, dokonca Enko uviedlo, že sídlia tu v Košiciach na určitej adrese, čiže tam ako otvorene komunikoval ten šéfredaktor. Samozrejme, nejako v tej argumentácii ako nepresvedčil podľa mojej mienky, hej, tých čitateľov, že by nebol takým alternatívnym webom. Ešte, aby som sa vrátil, Peter hovorí, že zdravý rozum, že možno väčšina z nás, keby si číta tie správy, hej, hoci by aj mala zakrytý zdroj, tak dá sa použiť ako spôsob, že pozriem a vidím, hej, že je to napísané určitým štýlom, sú tam použité určité prívlastky, hej, má to, ale ako nie je to žiadna sranda, ako veľa ľudí jednoducho pozrie a nevidí. Hej? Aj koľko tých alternatívnych webov sa volá normálne, ako správy CZ, alebo že to zase nie sú ani úplne blbí, ani tí majitelia tých webov. Oni to tam tiež nepíšu len blúd za blúdom, ale stále tam to prestriedajú nejakou agentúrnou správou. Hej, ani ten text nie je od začiatku do konca úplne dementný, ale vlastne ako človek číta, začíta sa, hej, sem tam, ako je tam nejaká haluška. A ja som dokonca premýšľal, že teraz sa organizujú rôzne také tie hackatóny, IT maratóny, kde mladí šikovní informatici vymýšľajú rôzne aplikácie. Tak podľa mňa už dnes my vieme toľko o tých hoaxoch, že možno by, ako ja nie som IT expert, takže ako nechytajte ma za slovo, ale že možno by stalo za pokus na základe určitých vytipovaných kritérií, tak ako už máme software napríklad na rozoznávanie plagiátov medzi diplomovkami, že vám vie ten text podľa nejakých kritérií vyhodnotiť ako s nejakým rizikom alebo s nejakou pravdepodobnosťou, že je pochybný, hej, alebo že ako možno sa to nedá, ale ako možno je to otázkou času, že sa budeme vedieť, že si budeme vedieť pomôcť aj takto. Ak môžem, by som len dodal. Pokiaľ teda je masívne šírená nejaká téza, nejaký pohľad, ako napríklad sa šíri, že všetci Ukrajinci sú fašisti a vlastne tí separatisti na východnej Ukrajine, že oni vlastne
chránia miestne obyvateľstvo pred fašizmom. Tak potom ľahko zhodnete takú informáciu, ako šíril už dnes nebohý pán Chelemendík, o ktorom sa hovorí, že bol spojený s istou organizáciou na tri písmená, ktorá teda začína. A on zverejnil taký obrázok proste, na ktoré je Slávobrana, kde sú hákové kríže, nápisy v nemčine a ukrajinčine. A že toto sú oslavy v meste Lvov. Oslavy v meste Lvov ako súčasné. Zdieľalo sa to masívne, rozhorčovalo sa. Tá snímka pochádzala z natáčania filmu Máč, či zápas. To bol cez vojnu, sa odohral zápas medzi mužstvom Wehrmachtu a nejakým miestnym športovým klubom v Kieve. A natáčali to v Charkove. Alebo druhá. Vieme, že tak imigrácia má rôzne riziká a tak ďalej, viem, sa šíria masívne tie veci, že oni zabíjajú a násilňujú a tak ďalej. Tak sám predseda parlamentnej strany Kolár zdieral taký obrázok, tam bolo, že zase ďalšia obeť, ktorú znásilnili a zavraždili. Lebo tam vidie tak len vlastne od chrbta hlavu trochu smierne dlhšími tmami vlasmi. No ale keď ste si dali obrázok do Google, tak vysvetlo, že to nie je ani dievča, ani znásilňujú, je to mladík a bolo zavraždený v Tajsku pred dvomi rokmi. Ja by som chcel dať znova príležitosť nášmu publiku spýtať sa, ak má niekto nejakú otázku. A pokiaľ nie, tak by som pokračoval so slajdom. V podstate je tu ešte jedna taká veľká téma, ktorú by sme mali určite prebrať. A začal by som od vás, pán Benčík. Katka sa pýta, že pri vašej práci ste sa určite stretli s rôznymi formami vyhrážania. A či ste niekedy dospeli do bodu, kedy ste sa obrátili na políciu a ak áno, tak aká bola reakcia. A to v podstate, ja by som to potom posunul na vás všetkých, či nejakým spôsobom vo svojej práci, či už išlo o vyhrážky, alebo o nejaký, či už išlo o vyhrážky, alebo o čokoľvek iné, čo vás v práci nejakým spôsobom obmedzovalo vašu slobodu novinársku, ste sa pokúsili to riešiť aj nejakým právnym spôsobom, či je to na Slovensku možné? Tak začnem aj vyhrážkami, začnem trestnými oznámeniami. Hneď po mojom treťom blogu som dostal trestné oznámenie od pána Ľubomíra Huďa, ktorý nám podal oznámenie a veľmi ťažko nieslo, že to nakoniec polícia a prokuratúra odmietli, pretože všetko, čo som tam uvernil, som mal podložené. A nedávno na mňa podal zase ďalší pán trestné oznámenie, je to okresný predseda Kotlebovej ľudovej strany Naše Slovensko z Rimavskej Soboty, tuším, ktorý je aj políciou evidovaný ako starý neonacista a je mu veľmi ťažký, nemohol preniesť cez srdce, že som napísal v jednom blogu takú informáciu, že keďže jeho taxík má taxi službu a keďže taxíky sú žltej farby, takže celkom logických pomenoval aj taxi. No a vyhrážky, či som sa obrátil na políciu, obrátil som sa. To bolo kvôli istému Máriovi Reitmanovi z Banskej Bystrice Sásove, ktorý od roku 2014 bojuje na východnej Ukrajine v radoch proruských separatistov. Je to chlapík, ktorý bol u nás na Slovensku bežným 7-krát súdne trestaný za násilnú aj drogovú trestnú činnosť. Pohráva sa, že robil fušky pre Černáka. No a keďže sa mi tam vyhrážal nejakým nábojom a opätovne náštevami a vešaním a strieľaním, tak som na ňo oznámenie podal. Polícia to zobrala celkom normálne. Je trestne stíhané, to trestné stíhanie bolo prerušené, keď sa nezdržuje na Slovensku. Ale beriem také veci už v poslednej dobe s veľkou rezervou, samozrejme. Pokúsili ste sa aj vy niekedy nejakým spôsobom obrátiť sa na políciu, alebo boli ste k tomu nútení? Tak raz ráno som si našiel na aute prerezané, prepichnuté dve kolesá, ale keby som bol konšpirátor, tak by som povedal, že prečo asi, hej? Ja to tuším, ale ako nedalo sa to priamo s ničím spojiť, takže sa to riešilo len ako cez, ako bol som to ohlásiť na polícii kvôli havarínej poistke. Ale to je tiež ako, keď človek môže si myslieť čokoľvek, ako ale keď nemá dôkazy, tak jednoducho ako nedovolí si to
môžete mať akékoľvek teórie. A potom boli prípady, keď na to sme už zvyknutí, že nám aj preto určite aj veľa ľudí, aj novinárov, aj čitateľov nečíta diskusie pod článkami, ktoré sa už zvrhávajú, tak ako na také bežné reakcie, aj čo už prišli aj dnes na slajdo, tak sme zvyknutí, ale potom už keď sa tam začínajú objavovať také výroky, ktoré akože tvrdia, je to nejaké skutkové tvrdenie, nehodnotiaci úsudok, ktoré je preukázateľne nepravdivé, že o vás niečo tvrdia, čo nie je pravda, tak boli také prípady, ale radili sme sa vlastne s právnikom, že kašlíme na to, že ako nebolo to zase niečo také úplne závažné, že by nás obviňovali z vraždy alebo tak, ale ako určite, že človeku to ako jedna vec je, keď sa používajú ako nejaké hanlivé vyjadrenia, a druhá vec je, keď sú nepravdivé skutkové tvrdenia, ale akože brali sme to tak, že to je okolo toho veľa naťahovačiek, je to neisté, hej, nebol tam, to nebol práve prípad, lebo tak to by napísal niekto pod svojím menom, hej, ale čiže tam je aj problém sa dopátrať identity, čiže ako len takéto banality. Áno, v podstate smerujem k tomu, či je možné vlastne tú situáciu celú, okolo ktorej sa dneska točíme, riešiť aj nejakými právnymi cestami. Pán Benčík, vy ste zverejnili desiatky blogov o rôznych ľuďoch, ich aktivitách, ich extrémistických statusoch a veciach, ktoré zdieľali na sociálnych sieťach verejne. Malo niekedy niečo z toho nejaký efekt? Už sme počuli, že teda často je problémom dopatrať sa k identite, ale práve na vašich blogoch tú identitu odhaľujete. Pokiaľ viem, pár ľudí je trestne stíhaný a sú nejaké podmienky. Takže teda možno vedieť nejaká cesta. Nedozvedel som sa to od polície, ale z ich náreku na Facebooku. Je totiž aj v slajdo ešte jedna otázka, ktorá s tým tiež súvisí. Či by sa dal vymyslieť zákon, ktorý by pokutoval alebo trestal šírenie dezinformácií a hoaxov na internete? Pani Masaryková, myslíte si, že také niečo je realistické? A myslím tým teraz nie len konkrétnych ľudí, ktorí podľahnú tomu, že niečomu uveria a zdieľajú to na Facebooku, ale priamo tých ľudí, ktorí to s nejakým úmyslom, zrejme nie dobrým, vytvárajú a šíria. Skôr si myslím, že nie, pocitovo, neviem vám úplne, malo by to asi viacero prekážok, čo sa týka vystupovateľnosti autora tej správy a potom dokázať, že vlastne tá dezinformácia alebo ten hoax mal nejaký dopad merateľný, či už z pohľadu nejakých ekonomických škôd alebo sociálnych, alebo či už nejaká reputácia človeka. Určite teda by to bolo zdlhavejšie, náročnejšie. A čo sa týka takej tej regulácie, ono je vždy, je tam tenká hranica medzi slobodou slova, ktorú si všetci vážia, a zároveň medzi nejakou reguláciou toho, čo vy kde poviete. Čiže skôr sa mi to zdá ako problematickejšie a ťažšie realizovateľné v praxi. A nie je mi ani nejak známe, že by teda sa nejaká krajina s tým nejak tak rozumnejšie vysporiadala. Že by sa mohli od niekoho inšpirovať, ale možno túto pani novinári budú vedieť viac k téme. Ja len toľko, že momentálne už ja už trestne stíhať jeden šéfredaktor z toho periodika tlačeného Zemavek. Ale nie priamo teda za hoaxy, ale za antisemitské výroky. No ja varujem pred tým, aby niekoho vôbec napadlo také niečo ako trestné stíhanie, fake news alebo nejakých hoaxov. To je jednoznačne protiústavné. Je to obmedzenie slobody slova. Jednoducho vy máte právo, máte ústavné právo si vymýšľať a písať po stenách a aj po internete, čo len chcete, a to jednoducho nemôže byť obmedzené ničím. A keď váš text vyberú na nejaké hlavné správy alebo parlamentné listy, no tak to je proste vec tých, ktorí váš text vybrali a nenechali ho v nejaký samotný vylegalite. Je to naozaj zásadná vec je tá, že keď chceme potlačiť fake news,
a nezmysly šírené na internete, tak sa musíme orientovať nie na tých, ktorí píšu, ale na prijímateľov. Hej. U prijímateľov je hlavný problém, nie u tých, ktorí píšu, lebo skrátka to majú právo a niekto to proste, a ja aj verím tomu, že nie všetci pristupujú so zlým úmyslom, ale existujú takí, ktorí naozaj veria tomu, čo píšu, a nemajú problém s tým, že nejaký fact-checking alebo niečo podobné, že by to mali prehnať nejakou kontrolou alebo svoje informácie si overiť treba s tým Googlom. A veria tomu a sú, to nie sú novinári, ale povedzme, to robia v nejakom treťom úväzku alebo v šiestom úväzku, že ako hobby, no a obmedzovať to sa nedá. Jedno, čo by sa dalo už rozmýšľať o tom, že obmedzíme, tak samozrejme to je v Rusku. Totiž v Petrohrade vznikla trolia farma. Trolia farma, to znamená, že asi 3000 ľudí, alebo teda stovky ľudí, pracujú majú ako povolanie priamo od ruskej vlády alebo nejakej podriadenej organizácie, sú za to platení, sú vybavení perfektnou angličtinou alebo nejakým iným jazykom a vstupujú do debat, do diskusí na úplne treba v Amerike alebo vo Veľkej Británii a kdekoľvek, keď vedia na po slovensky, tak určite možno majú aj nejakého slovenského trola a celkom vedome manipulujú tie diskusie práve tým smerom, ktorý je výhodný alebo ktorý je dobrý pre Rusko a tak ďalej. Hej. A toto, takú troliu farmu, tak to už by som keby teda bola na Slovensku, tak už by som začal rozmýšľať, či takto organizovať dezinformácie by nemohlo byť trestné, ale iba tak z voleja to nie. A tie servery, ktoré už na Slovensku existujú, nie sú nejakým spôsobom nikým organizované? Či to, čo už na Slovensku existuje, či to nie je nejakým spôsobom organizované? To je na vás a možno opäť aj na pani Masarykovú. Pretože ak by som chcel konšpirovať, tak by som povedal, že to je tiež nejakým spôsobom organizované zo zahraničia. Ale to už konšpirujem zase ja. Som si toho vedomý? Nie, to nie je. Ja si nemyslím, že to je organizované. Aj keď môže byť, ale keď je to organizované, tak asi nie zo Slovenska. A nedá sa tomu brániť. Proste ten internet je slobodný. Bol taký prijatý ako najdemokratickejší inštitút, aj keď teraz začínajú vážne obmedzenia, lebo bude čoskoro ten GDPR, hej, čo sa síce nevzťahuje na našu debatu, ale bude to dosť zaujímavé, tak keď začínajú nejaké obmedzenia internetu, tak možno, že ja vidím aj také riešenie, že jednoducho by sa to nejakým spôsobom, tá kvalita tých textov, viete, to by chcelo inštitúciu, ktorá by bola nejakým nezávislým arbitrom, čo samozrejme taká inštitúcia neexistuje, lebo vždycky sa dá namietnúť, že toto nie je nezávislý arbiter, ale vymyslieť nejakú mechaniku na to, aby už tá správa, keď sa objaví vám na obrazovke, tak bola jasne označená nejakým spôsobom, že toto je fake. Ja si myslím, že taký software, ako tu už bolo spomínané, že vymyslieť taký software nemusí byť zložité, lebo už sa vymýšľajú také softvery dneska skutočne fantastické, že ja som v tomto ako dosť ako technologický optimista, že si myslím, že bude nejaký s ohľadom čase nejaký software, ktorý bude vedieť priamo označiť, teda nie nejaká komisia, že by teraz rozhodovala z ľudí, ale umelá inteligencia, ktorá by z voleja povedala, že toto je fake. Áno, Facebook na tom pracuje, no a oni majú na to aj peniaze a teda sú personálne vybavení na to, aby to bolo reálne.
Ale ešte k tomu plateniu zahraničia, tak druhá strana to tiež tak vníma, že šíri potom také zaručené informácie, teda z Juro Smatana, alebo Kubo Goda, alebo ja, že my sme platení do zahraničia, samozrejme, veľmi dobre. A ja som bol na jednej manifestácii a tam nejakí páni pozerali na mňa, tak sa rozprávali očne o mňa a jeden z nami išiel po nich a počul, že oni tvrdili, že ten dostáva 4000 eur každý mesiac. No bohužiaľ, to nie je pravda. Ono sú rôzne dôkazy o tom, že tieto aktivity sú podporované alebo financované niekde zo zahraničia. Rôzne uniknuté e-mailové konverzácie sú taktiež, ale napríklad len keď si už vezmeme nejaký taký sedliacky rozum a pozrieme sa na časopis napríklad Zemavek, ktorý vychádza bez reklamy, má zhruba 150 strán na kvalitnom, plnofarebnom potlačenom papieri a tvrdia, že vychádzajú bez reklamy, tak toto mi nejako nevychádza. Za tým niečo musí byť a nie je možné, aby sa vlastne uživili iba teda predajom. Čiže musí tam byť nejaký typ podpory a keď to samozrejme nevieme, ale teda takisto môžeme tvrdiť, ako my sme platení Západom a Sorošom a 4000 mesačne, tak takisto podobne je vlastne otázka na túto druhú stranu. Ale Poliaci hackli e-maily z toho Konstantína Usovského, ktorý je Bielorus, taká zvláštna až komická postavička, ktorý dostal od nejakého Kremľu blízkeho oligarchu, tuším 100 000, a potom si robil záľuk a žiadal vyše milióna. A on preukázal, že neposlal nejaké peniaze tu na Slovensko. Ja som si tie maily všetky postiho prečítal, ale nadobudol som dojem, že je to vlastne taký šašon, sa skôr priživoval. On posielal peniaze ľuďom, ktorí aj bez toho tu robili také nejaké akcie. Konkrétne to bola istá Veronika Moravcová. Tak ja len pár vetami. Vlastne, veď v roku 2016, myslím, že ministerstvo vnútra zverejnilo, ja to tu aj niekde mám, zverejnilo informáciu v júni 2016 v súvislosti s dezinformačnými médiami zverejnilo slovenské ministerstvo vnútra vyhlásenie: Slovensko, tak ako ostatné štáty v strednej a východnej Európe, sa stalo predmetom informačného pôsobenia vplyvových štruktúr Ruskej federácie. Prejavuje sa to vo forme vytvárania a podpory informačných kanálov a s nimi spojených subjektov, ktoré šíria proruský naratív a spochybňujú hodnotové zakotvenie Slovenska v euroatlantickom priestore, čiže akože to je oficiálne vyhlásenie. Na druhej strane aj Fico povedal, že za pokusom o štátny prevrat je Šoroš, tak teraz neviem, že či vyberme si, že čomu veriť, hej. A ako súhlasím s tým, že asi sa nedá s tým veľa robiť, hej, že je to daň za slobodu slova, ktorú máme, ako keby bol ten software fajn, hej, problém bude, keď označí môj alebo Petrov článok ten software za fake, hej, potom to budeme riešiť. Hej. Ale čo sa týka tých dezinformácií, tak ideme možno trochu krok vzad. Kým správa v roku 2016 uvádzala teda aj pôvod tých dezinformácií a bola oveľa konkrétnejšia a špecifickejšia, teraz akurát vyšla správa za posledný rok, kde sa síce spomínajú dezinformácie a propaganda, ale už veľmi vágne, nie je tam označený pôvodca a pritom vlastne zverejnila to takisto Slovenská informačná služba, čiže možno krok vzad by som to tak nazvala. No veď nebudem menovať toho pána, ale je to všeobecne známe, predsa, že jeden pán bol na ruskej ambasáde žiadať peniaze na financovanie veľkého mediálneho domu a také rokovania mal aj v Moskve. A z toho prvého rokovania na ambasáde je uniknutý aj zvukový záznam, kde ruský veľvyslanec doslovne povedal, že v časoch Sovietskeho zväzu vozili čemodánčiky, kufríky s dolármi do krajín teda na podporu spriateľených strán alebo rozličných organizácií a že bohužiaľ potom toto prestali robiť ako po rozpade Sovietskeho zväzu a že je načas sa k tomu vrátiť. Mne nedá ešte si trocha do toho nezabrdnúť, pretože hovoríme teda, že ide o slobodu slova a že tá nesmie byť narušená, ale keď ja nad tým tak rozmýšľam, tak Slovenská televízia a všetky televízie, ktoré vysielajú, aj všetky rádia sú nejakým spôsobom monitorované radou pre retransmisiu. Predpokladám, že, ale teraz ma možno vyvediete z omylu, že niečo nejakým spôsobom ste aj vy, printové médiá, monitorovaní, že nemôžete si napísať len tak, čo chcete. Na druhú stranu, tu nám máme Slobodný vysielač, čo je tiež rádio, aj keď teda internetové, potom tu máme bežne v obchodoch a v stánkoch predávanú tlačovinu, k
ktorá nedodržiava žiadne zásady tej novinárskej etiky, to je v poriadku? Žiaľ Bohu, je to v poriadku. Nič sa s tým nedá robiť. Ja len môžem varovať pred tým, že lebo no, to je neviem, zložité na vysvetľovanie, viete, s tou slobodou prejavu, ale ona je naozaj veľmi vážna vec a na nej stojí a na nej vlastne stojí celá demokratická konštrukcia. Takže by som s takými vecami, viete, to je zásadná vec, ktorá je proste zásadný znak tejto mediálnej krajiny, na ktorej dnes fungujeme. Úplne najzásadnejší znak je ten, že ako ste spomínali, zatiaľ čo niektoré médiá sú preregulované, pretože sú alebo sú regulované, ako napríklad elektronické médiá, nielen teda verejnoprávne, ale aj komerčné sú istým spôsobom regulované cez Radu pre vysielanie a retransmisiu, tak svet internetu je úplne neregulovaný. Hej. Toto je úplne bez akejkoľvek regulácie svet internetu. Ak vynecháme naozaj, ak obídeme tie naozaj nejaké nenávistné a zvlášť vulgárne a tak ďalej príspevky, ktoré sú trestné, ale svet internetu nie je zatiaľ regulovaný zákonmi. A tento pokus o reguláciu, ktorý teraz bude GDPR, tak je ide iným smerom ako fake news, proste ide chrániť osobné údaje, čo je niečo, čo je tiež problém, ale iný. Ale tu si treba uvedomiť, že keď máme ten kontrast medzi svetom internetu a svetom tradičných médií, tak tá správna cesta nie je smerom tie internetové médiá nejak prispôsobiť svetu tradičných médií, pretože ako to vidíme napríklad v iných profesiách, treba je tam konflikt medzi Uberom, čo je služba de facto taxikárska a tradičnými taxikármi, tak to najhoršie riešenie, čo sa teraz všade prijíma, je, že Uber sa prispôsobuje reguláciám, ktoré existujú pre taxikárov. Ja si myslím, že tým istým smerom ísť proste, že aj keby to bolo možné, čo je ešte ďalšia otázka, že je to nemožné, pretože samozrejme ten internet je globálny, hej, a jednoducho si prenesiete server do Aleluja a môžete sa smiať. Ale aj keby to bolo možné, lebo povedzme, že ak je internet globálny, tak môže existovať razne aj nejaká globálna regulácia. Ja si to viem predstaviť, aj keď vo vzdialenej budúcnosti, ale aj keby bola tá globálna regulácia a bolo by to možné, tak to jednoducho nie je správne. Ja len malú poznámku, že samozrejme, že sme za slobodu slova, ale moja sloboda končí tam, kde narážam na slobodu niekoho iného. Aj v rámci súčasne platných zákonov, aj keď tie médiá nepodliehajú rade pre retransmisiu a tak ďalej, je možné niektoré prejavy, ktoré smerujú k potlačaniu práv občanov, náboženských práv, či rasových nejakých vecí, alebo propagácii režimov nedemokratických, je možné postihovať aj súčasné legislatívy. Je možné, to som hovoril, ale neexistuje centrálna regulácia. Centrálna regulácia neexistuje. Bolo by to správne, keby aj takto boli, v tých externých prípadoch boli aj samozrejme takto braní na zodpovednosť, lebo tam jednak už sú veci, ktoré do osobnosti zastavujú jednotlivcov a potom sú tie horšie veci, tie všeobecné. Ja by som dal ešte jednu poslednú možnosť do publika. Potom zoberiem jednu poslednú otázku zo slajda a týmto asi uzavrieme na dnes, ale vidím, že je tu otázka, takže nech sa páči. Pán Sabol. Takže krásny deň prajem. Trošku som rozospatý, bo dneska bol veľmi náročný deň, tak dúfam, že ste mali lepší. Ale keď sa bavíme o tých konšpiráciách, tak aj hlásateľ počasia je potom najväčší konšpirátor, nie? Lebo povie, že bude teplo a zrazu prší. Takže teoreticky je to dosť na tenkej hrane, ale vymýšľať nejaké IT technológie na to, že čo je hoax, čo není, je podľa mňa bezpredmetné, pretože
človek, ktorý číta väčšinou tieto médiá, tak neviem, kolegyňa hovorila, že prieskumy hovoria, že to väčšinou nemá ani 50% základnej inteligencie a je rád, že vôbec skončil základné vzdelanie. Ale vo všeobecnosti platí jedna vec, je tá, že väčšina správ, ktoré sú, či už v médiách alebo nie sú v médiách, tak sú overované len cez agentúry nepriamo u zdrojov. To znamená, povedzme príklad, je nové nariadenie, ktoré hovorí, neviem, o používaní uhoriek, ktoré sa týka priamo poľnohospodárstva a uvedené nariadenie sa pretlmočí u niekoho iného inač. A pričom všetci hovoríme o nakladačkách. A tak vzniká ten, podľa mňa, ten najväčší marazmus, keď je tá dezinformácia. To znamená, že 40 ľudí povie 40 krát niečo iné a 40 krát z toho vznikne ešte niečo iné. To znamená, hra na telefon. Aký je váš na to názor? Ďakujem. Ak by som to mal zopak, ešte jednu otázku. Máme, dobre. Pokračujeme. No v zásade tá otázka, ktorá inak aj ešte jedna som si pozeral na mobile, prišla aj na Facebookovú stránku, bola podľa mňa do istej miery mierená aj tým smerom, že ako teda rozoznáme konšpirátora. Konkrétne sa napríklad na Facebooku pýtajú na Ľuba Huďa, či je to konšpirátor podľa vás, alebo nie. Nemusíme ísť konkrétne, ale čo teda definuje konšpiráciu? Alebo aj v slajde, teda bola jedna otázka, aby som ešte, ak si dobre spomínam, že ako vlastne rozoznáme, kto je konšpirátor a kto nie, keď aj v minulosti boli nejaké teórie, ktoré sa považovali za konšpirácie a potom sa ukázalo, že sú pravdivé. Ktoré napríklad, ja nepoznám. To bola otázka v slajde, ja tiež neviem. Ja nepoznám takú konšpiráciu, ktorá... Slajdu je čo za zdroj? Hej? Keď... Bola to otázka ako... Ja len k Huďovi by som to konkrétne... Ako, obyčajná lož. Lož nie je konšpirácia. To proste... konšpirácia má iné pohlavné znaky, ktoré jednoducho mal by tam byť... musí tam byť nejaký politický zámer, alebo musí byť viditeľný, alebo prečítateľný, nejaký čitateľný politický, čitateľný zámer, ani nemusí byť politický. Treba sa ako v prípade, čo som už spomínal dvakrát, tých 30 migrantov, ktorí vybehli z autobusu, no tak tam je čitateľný zámer, tam je čitateľný zámer ako pobúriť, hej, ako vystrašiť tú českú verejnosť, aby ešte viac ešte sa viac vyšpičkovala v tej štvanici na migrantov alebo a tak ďalej, hej. Čiže vidíte tam ten zámer, hej, alebo treba, to je veľmi známa príhoda, keď údajne nejaký moslim znásilnil 13-ročnú v Berlíne. To bola veľká kauza, lebo to, a potom sa ukázalo, že to rozpumpovali z Ruska priamo, a ukázalo sa, že tá ani slečna neexistovala, alebo niečo podobné. Hej. No, opačný prípad, že by z konšpirácie vznikla realita, by som bol rád, keby sa niečo ukázalo, čo nevylučujem, no, ale ťažko si viem predstaviť, ale opakovane hovorím, hej, keď štvrtýkrát, hej, keď vám prídu s tým, že z autobusu utieklo 30 migrantov, ktorí išli cez pole, sa rozprchli cez pole, tak pokiaľ máte základný rozum, tak to pokladáte, tak viete, že to je nemožné. Proste to je nemožné, že by z Nemecka prešiel autobus s 30 migrantmi, došiel by do Plzne a tam to je nemožné. Nie, to je vylúčené. To nie, neexistuje. To je vylúčené, pretože viete niečo o tom Nemecku, viete, že ako sa tam naklada s tými migrantmi a tak ďalej. Čo by robili v Čechách? Hej? Čo by robili v Čechách? Prečo by, rozumiete? To sú základné otázky. Čo by asi tí 30 migrantov robilo v Čechách, keď v Nemecku majú 10-krát lepšie podmienky a tak ďalej, hej? Proste sériou takýchto jednoduchých otázok dospejete k tomu, že aj treba aj konšpirácia okolo, najznámejšia konšpirácia okolo veží, hej, dvojičiek je blúd. To je jedna cesta, ktorú radím každému a varujem, teda, alebo prednostne by som odporúčal pred akýmikoľvek centrálnymi reguláciami.
Teda na otázku, že či pán Huďo je konšpirátor, nech si odpovie každý sám na základe toho, že pán Huďo ešte ako redaktor verejnoprávnej slovenskej televízie v nejakom ranom vysielaní prepašoval komplet konšpiráciu o páde dvojčiek. Tak je či nie je teda? Tak niektoré texty tam podľa mňa nie je čo riešiť, ako výroková formálna logika pozná pravdivostnú hodnotu 1, výrok je pravdivý, pravdivostnú hodnotu 0, výrok nie je pravdivý. Tam je to jasné. Skôr ide o to, keď napríklad je text, že nejakí študenti v Čechách urobili nejaký zločin a boli to Lotyši a zamlčí sa, že to boli Lotyši, hej, a dá sa ilustračná fotografia ako z úplne inej situácie, z úplne inej krajiny, kde sú Arabi. Hej? Akože toto už je akože sofistikovanejší a toto už je ťažšie odhaliteľné. Ako iste, ťažko odhaliteľné je niekedy aj odhaliť tú pravdivostnú hodnotu, keď vlastne nemáte to s čím porovnať, keď to nepreženiete cez ten Google, alebo proste neviete to inak overiť. Hej? A vtedy človek naozaj, okrem toho, že sa mu to vzdá ako neuveriteľné, čo už je prvý výkričník, že pozor, zdroj, kde to čítam, hej, lebo viem sa prekliknúť, autor, je uvedený, nie je uvedený, čiže ako tých výkričníkov je tam viac, ale určite ako beriem, že to nie je žiadna sranda odhaliť v niektorých prípadoch, že naozaj nejde o korektné spravodajstvo. Ja ešte nadviažem na ten príklad s tým počasím. Keď sa ten moderátor teda toho počasia postaví pred kamery, jemu nejde o to, aby pritiahol pozornosť divákov tým, že povie najväčší blúd, aby to tí ľudia zapli znova zajtra, ale televízia sa tak maximálne pohrá s vizuálom tej grafiky, prípadne dá nejakú atraktívnejšiu moderátorku, ktorá môže zvýšiť sledovanosť relácie, ale v zásade ten cieľ hlavný je priniesť informácie a na základe získaných faktov poskytnúť čo najlepšiu predpoveď. Čiže a naozaj oni si teda overujú tie fakty a to je tá prvá podmienka pri zverejňovaní všetkých správ, overovať si fakty a pracovať s nimi. Jedine, že by sa v tej predpovedi pomýlil, pretože ho platia Rusy. Alebo Američania. Dobre. Ešte máme poslednú otázku, ale môžeme, začali sme neskôr. Poviem od kolegu novinára Martina Hanusa. Intelektuálno-elitná konšpirácia pre elitu a intelektuál v kauze Cedanová, asi ste to registrovali. Čo vy na to, keď novinár špičkový renomovaný z postoja nazve svojich bývalých kolegov, teda tým novinárov Mojžiša, Hríba, Kordu, Bána, elitno-intelektuálni konšpirátori, ktorí použili nejakú formu, ešte zavádzajú elitu národa v kauze Cedanová. Ako sa v tomto zorientovať takto, no? Martin Hanus je trochu vysadený na Štefana Hríba a to je všetko, čo sa k tomu dá povedať. Ich vzťah je proste vzťah bývalého šéfredaktora s bývalým zástupcom šéfredaktora v Týždni, ktorý bol vždy problematický, pretože ja nie som psychológ, aby som toto teraz rozoberal, ale to je všetko, čo ti môžem na toto povedať. Proste tam je problém s Martinom Hanusom, no. Obávam sa, že k tomu sa nikto lepšie nedokáže asi vyjadriť v tomto momente. Aby som neodignoroval úplne otázku v slajde, za ktorú najviac ľudí hlasovalo. My sme totiž to veľa sa v tejto diskusii točili okolo slobody prejavu, okolo toho, kde tie konšpirácie vznikajú a či tam sa nejakým spôsobom proti ním dá bojovať. Bohužiaľ sme sa veľmi nedotkli práve toho druhého, toho problému na strane prijímateľov, ale skúsme teda v takom záverečnom kolečku si povedať, že akým spôsobom by sa tento problém práve na strane prijímateľov, teda na strane tých čitateľov a sledovateľov dal riešiť. Jeden konkrétny teda, pán Vrábel, ste už nadznačovali školstvo, a práve na to sa aj teda otázka pýta, takže tu konkrétne položím asi vám, alebo teda aj hoci komu inému,
že či je nie je katastrofálny stav nášho školstva vlastne pre populistické strany žiaduci alebo dokonca organizovaný. Takže zase si ideme trocha zakonšpirovať, aj my. Ale teda širšia otázka je, že ako to teda riešiť. Hej, a to je presne, ako to slovo organizovaný tam vôbec nemuselo byť a tá otázka by vyznela korektnejšie, hej? Lebo ako iste, že katastrofálny stav, no môžeme sa baviť o tom, že či stav nášho školstva je katastrofálny, alebo nie je dobrý, alebo by mohol byť lepší, ale akože by bol organizovaný, no. Čiže určite myslím, že neviem, nemám presné informácie, či tá mediálna výchova existuje, neexistuje, ako určité aktivity. Je veľmi slabá. Určité aktivity určite treba rozbehnúť práve kvôli tejto téme, ktorej sa dnes venujeme. A myslím, že už veľmi dobré projekty robia aj viaceré slovenské médiá, Smečko, Enko, akože to sú veci, ktoré by možno ani nemuseli robiť, ale všetci cítime takú spolu zodpovednosť za to, že kto to má robiť, keď nie médiá, ktoré na jednej strane to za to nenesú priamu zodpovednosť, ale na druhej strane sa to nedá ignorovať, že to tu je, že nám to vlastne, že nám tu niečo šarapatí, ako pričom my sa to snažíme robiť korektne. Takže určite aj tretí sektor, toto je vyloženie priestor, kde hej, vďaka Bohu, že pána Benčíka ako inštitúciu máme, že takýchto ľudí, ako treba im poďakovať, že svojim vzorom a občianskou iniciatívou niekedy urobia viac ako nejaký organizovaný štátny projekt. Môžem tak organizovaný povedať, určite nie, no ale však samozrejme školstvo nie je nejaký ostrov vydelený zo spoločnosti, je tam aj už tá sotrvačnosť, vieme, že aké bolo školstvo pred rokom 89, potom školstvo je prefeminizované tradične, no a ďalšia vec, že učiteľa sú samozrejme ľudia ako my, a teda si myslíme, že konzumenti konšpirácií sú iba ľudia s vysokou školou života, ako častý termín na Facebooku, tak to nie je tak. Konšpirácie celkom úspešne konzumujú aj ľudia s vysokoškolským vzdelaním a znalosťou svetových jazykov. No ja sám som písal teda o učiteľke, ktorá je dobrá fyzikárka, čo je pre mňa teda zaujímavé, pretože niekto, kto študuje prírodovedné predmety, má tú fyziku, tak by mal mať nejaké logické myslenie, podľa mňa. A ktorá je teda, ten je Facebook strašný, no. Lebo som písal o študentke pedagogickej fakulty Univerzity Komenského, ktorá tam propaguje protokoly sionských mudrcov, ktoré sú podľa nej pravdivé a v Mein Kampf je kopa rozumných myšlienok. No. Tak to je budúca učiteľka. My máme podobné skúsenosti. My v rámci inštitútu organizujeme série prednášok, diskusí po stredných školách, po vysokých školách, kde sa snažíme sprostredkovať diskusiu medzi študentami a rôznymi odborníkmi na rôzne oblasti. Najčastejšie teda zameraním na zahraničnú politiku, na našu orientáciu, prečo sme v Európskej únii, prečo sme v NATO. Snažíme sa akože vytvoriť priestor na to, aby si mladí študenti mohli konfrontovať ich otázky s niekým z praxe, kto vlastne im vie poskytnúť relevantné informácie, ale takisto sme mali rôzne skúsenosti. Minulý rok v Banskobystrickom kraji sme boli personálom grata, ktorá nemala prístup na stredné školy, pretože riaditeľom stredných škôl bolo odporúčené z vyššieho územného celku, aby takéto diskusie vôbec nepriebiehali. Keď náhodou takéto diskusie niekedy prebehli, stávali sa situácie, kedy počas diskusie vystúpili pedagogičky, mladá pani matematikárka, ktorá začala vykrikovať na celú miestnosť, že to sú konšpirácie a platené Američanmi a nahnevaná z prednášky odišla. Takže nebola neochotná diskutovať. Takže rôzne skúsenosti, ale čo sa týka takej tej práce, ktorú môže ešte štát robiť, teda nie je to len v oblasti školstva, ale druhá taká nožička je vlastne oblasť strategickej komunikácie. Teda to je taký terminus technicus, ktorý sa používa na v podstate vysvetľovanie toho, čo sa práve deje, poskytovanie argumentov rôznych informačných kampaní na to, aby vlastne ľudia viac rozumeli tým témam, o ktorých sa hovorí. Čo sa týka napríklad členstva Slovenska v Európskej únii a v NATO, ktoré ste už spomínali na začiatku, že je taká nižšia podpora v rámci Slovenska medzi V4-karskými krajinami, tak od
toho obdobia, kedy sme vlastne vstupovali do Európskej únie a do NATO, neprebehla nejaká žiadna väčšia informačná kampaň. Čiže tu je veľký priestor pre štát na to, aby komunikoval o týchto témach otvorene, aby nezahmlieval, keď sa prípadne buduje nejaká štruktúra NATO na Slovensku, ktorú by sme tu teda najradšej nemali, alebo by nechceme, aby sa o nej hovorilo, aby tento priestor čo najmenej zužoval štát, aby vznikali takéto konšpirácie. Čiže to je taká druhá vec, ktorá sa dá robiť na to, aby sa bojovalo proti dezinformáciám. No, ja sa trochu pochválim, lebo som teda o konšpiráciách a tu je napokon svedok a proste Rusku a hrozbe písal dávno predtým, než sa to stalo aktuálne. Niekedy pred 8 rokmi proste ten no, aj keď je v iných súvislostiach, než sa potom ukázalo a som v tejto veci úplný predskokan. A preto si aj dovolím povedať ešte jednu vec, na ktorú si treba dať pozor. A vyplýva práve z toho, čo pred sekundou bolo povedané. Ja by som varoval pred tým, aby napríklad to, že niekto je proti tomu, aby sme boli v Európskej únii alebo v NATO, sa stotožňovalo okamžite s konšpiračnou teóriou alebo s tým, že ten človek je priaznivec konšpirácie. Nie je to pravda. Postoj negatívny postoj k Európskej únii alebo NATO je legitímny, síce mne sa nepáči, ale je úplne legitímny a ten, kto ho zastáva, ešte skutočne nemusí byť zastancom konšpiračnej teórie. S tým samozrejme súhlasím, to som ani nechcela naznačiť, ale ak tá nejednoznačnosť názorová vyplýva z nedostatku informácií, potom je to problém, alebo ak je teda aj výsledkom zavádzajúcich informácií, ale ja len tak na ukážku. Je taký portál Bassamo, ktorý vlastne uvádza, alebo teda zaznamenáva, ako často bola zdieľaná nejaká informácia, nejaké kľúčové slovo na sociálnych sieťach. A keď si tam hodíte slovo Únia, tak vám vyhodí ako článok, ktorý bol najviac zdieľaný z portálu Hlavné správy SK a titulok znie: Európska únia je pre nás nevýhodná, sme čistými placami, zo Slovenska odchádzajú na západ každoročne miliardy eur, tvrdí významný ekonom Piketty. Samozrejme, keď už potom pozriete... Vy sa zasmiete, ale mnoho ľudí to vezme vážne. A to bol prvý najčítanejší článok, druhý. Únia chystá zákaz hotovosti. Banky a štát budú mať nad nami absolútnu kontrolu. Slobodný vysielač. Čiže nemyslím ani tak vyslovene, že teda, keď si niekto myslí, že byť členom EÚ je zlá vec, že automaticky je to nejaký zlý názor, len je dobré, keď sú tieto názory podložené faktami. Hej? Nie. Že ten posledný vstup. Ten Piketty je autorita, dokonca hovorí sa mu Marx 21. storočia a jeho názory teda sú uznávané aj medzi ľavicovými a socialistickými elitami. Mne napríklad, keď počujem teda výraz Piketty, tak mi je úplne jasné, že pôjde tak úplne jasné. Hej? Proste viem, že to je niečo, s čím sa nedá stotožniť a niekedy sú to áno blúdy, napríklad konkrétne jeho blúdy je napríklad jeho porovnanie s tým, čo odchádza zo Slovenska a čo prichádza na Slovensko, pretože on jednoducho zmiešava, napríklad, hej, to nesúvisí s našou témou, hej, ale on napríklad zmiešava dividendy, ktoré odídu zo Slovenska na západ, z Volkswagenu a tak ďalej, z tých fabrík, ktoré majú tu cudzí kapitál, ktoré sú založené západným kapitálom, s peniazmi, ktoré dostávame z únie. A takto mu vychádza, že napríklad Slovensko viac, Slovensko viac zaplatí, čo je samozrejme blúd, hej, to je blúd, hej, pretože to sú hrušky a jablka, vy nemôžete porovnávať dividendy, ktoré si západní majiteľia Volkswagenu a spol vyplatia. Hej. Čiže keď ja vidím s eurofondami, hej. Čiže keď ja vidím Pikettyho, tak jednoducho viem,
akú cenu bude mať tá informácia a opäť, hej, to nemusí byť konšpirácia. Piketty nie je konšpirátor nejaký, on jednoducho má také názory, ktoré má ľavicové názory, s ktorými nemôžem súhlasiť a áno, dopúšťa sa v rámci tých názorov nie podvodov alebo lží, ale jednoducho zlej analýzy. A tu treba rozlišovať asi, že to ešte nie je konšpirácia, no. Ja už len takú primitívnu technickú poznámku, že keď vám niekto narve do titulku článku 1500 slov, aj to normálne médiá nerobia, tak to už len človek spozornie a potom sa stáva to, čo v jednej českej diskusii o konšpiráciách zaznelo, už neviem, ktoré presne médium, na Facebooku sa stal prípad, že nejaký článok má 300 lajkov a len 100 čítaní. Čiže ako niektorí ľudia proste na tom Facebooku vidia takýto akože dlhý titulok, dramatický, s emóciou, šokujúci, už si ten článok ani neprečítajú, len ho zdieľajú alebo lajknú. Hej? A nakoniec sa ukáže, že v tom článku je niečo úplne iné ako v tom nadpise. Áno, vzhľadom na to, že už nám pomaly aj baterky v mikrofónoch dochádzajú zjavne, my sme tú diskusiu teda o čo si natiahli, aj vzhľadom na to, že sme trošku neskôr začali, ale ja vám všetkým veľmi pekne chcem poďakovať, že ste s nami vydržali nás sledovať tu v Tabačke alebo online. Dovolte mi teda, aby som sa poďakoval zastúpeniu Európskej komisie na Slovensku, že nám dovoluje organizovať tieto, že je hlavným organizátorom týchto podujatí spolu s mojimi kolegami a kolegyňami v Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Ďakujem mediálnym partnerom Smečku a Euraktiv.sk. Dovolte mi teda poďakovať sa predovšetkým vám a vy mi prosím pomôžte poďakovať sa našim dnešným hosťom, pánovi Janovi Levoslavovi Benčíkovi, pani Monike Masarykovej, pánovi Petrovi Šucovi a pánovi Jaroslavovi Vrábeľovi. Ja vám dám iba posledné echo. Zajtra máme opäť diskusiu, síce nie tu na v Košiciach, ale v Žiline. Budeme sa baviť o životnom prostredí. Konkrétne sa to volá, že kto vyčistí špinavý vzduch na Slovensku. Neviem, či viete, máme veľké problémy so znečistením ovzdušia. Môžete nás sledovať online, tí, ktorí ste v Košiciach a tí, ktorí nás sledujete online, nás tiež môžete zajtra sledovať online. A posledná povinnosť, spomínal som niekoľkokrát tú súťaž, takže poprosím z publika Igora a zo slajda Katku, ak je tu Katka, tak prosím príďte za nami, ak nás sledujete online, tak sa ozvite, napíšte nám správu na Facebooku na Café Európa a my už nejako vymyslíme, ako vám cenu dodať. Ďakujem pekne, dovidenia, do počutia.